Dobrý večer, dobrý podvečer. Ja vás všetkých vítam pri rituáli svetla, pretože dnes je deň hromníc. 2. február je v mojom živote vždy prepletený s tancom, s rituálom. A keďže tento rok rituál ženskej krásy nie je, tak som sa rozhodla spraviť aspoň takýto rituál svetla pre všetkých vás. Poďme na to spoločne. Ja som to ešte niekdy takto online nerobila, tak ak by ste mali vy nejaké otázky, tak dajte pod toto video a ja vám potom budem odpovedať na všetko, čo budem schopná vo mojich možnostiach. A kým sa do toho celého pustíme, tak poďme si ešte všetci skontrolovať, aby ste mali všetko potrebné k tomuto rituálu, čo je treba. Takže, ako som už písala, tak je fajn, aby ste mali pero, aby ste mali nožničky, aby papier a vreckovka boli tiež pri vás. A pálenie to asi si potom každý podľa svojho vlastného uváženia spáli práve túto energiu. Fajn. Poďte si dať teraz hlboký nádych a výdych. Nadýchnite sa svetla a vydýchnite hmlu von. Zatvorte si oči a vnímajte nádych a výdych. Nádych a výdych. Poďte sa vnoriť každý sám do seba. Nadýchnite sa svetla celého vášho tela a nechajte sa unášať bubnom, aby ste zo seba odplavili všetky bytočne otravné myšlienky. Nerobte nič iné, iba vnímajte svoj dých a seba. To boli vlny. Mne to vždy na srdci tak zahreje, potvára všetko a všetko je keby zo mňa spadlo a takú ľahkosť potom cítim nie iba na tele, ale aj na duši. Takže moji milí, poďme na to. Dnes sme sa tu stretli, aby sme si spolu spravili rituál svetla. A keďže deň hromníc, ktorý je dnes, je o tom, že sa naša zem pomaličky, ale poskromne sa otvára do svetla. Ešte síce na povrchu spí, ale už vnútri jej začína blikať taký pocit, že už to bude opäť sezóna kvitnutia a otvárania sa znútra. A aby sme my dokázali niečo nové do nášho života prijať, potrebujeme sa starého zbaviť. A práve dnes je dvojnásobne silný deň, pretože nie, že máme len večer alebo deň hromníc, ktoré podporujú otváranie svetla, ale máme tu taktiež spln v levovi. Čo to znamená? Spln v levovi nám dáva
veľa energie, vitality a lev, keďže je taký pán sám v sebe, tak aj my si teraz spoločne podporíme okrem hromníc aj energiu v levovi. A ja osobne vždy čakám na energiu Luny v mesiaci práve tohto leva, pretože ja si vtedy strihám vlasy. Ne, že by akože som bola moc uletená, ale je to preto, že si podporíte rast vašich vlasov. Takže na to budeme mať tie nožničky. Nebojte sa, nejdeme sa nejako oskalpovať, ale aby sme práve tú starú energiu uvoľnili a od nás keby oddelili, tak ja som si na to vymyslela takýto rituál, že si ustrihnem kúsoček vlasov, ale naozaj, že fakt, že iba kúsoček, aj tak je ich treba vždy trošku poriedziť, alebo teda zastrihnúť, aby rástli lepšie. A takže teraz vás pozývam, zoberte si nožničky, ale naozaj sa nemusíte báť, ja už tento rituál robím roky a môžem povedať, že moje vlasy sú naozaj hustejšie. Takže zoberte končeky, môžete ich mať aj takto v cope, alebo si môžete zobrať trošku zofiny, hej, ale naozaj stačí iba pár vláskov a prosím, neberte to ako černú mágiu, lebo my to ideme robiť sami sebe. Hej? Takže úplne vieme, čo ideme robiť a je to teda biela mágia. Ano? Takže vôbec neriešte, pustite hlavu a poďte si to užívať. Takže keď máme kúsoček vlasov, tak do pripraveného servítka tieto vlasy vložíme. No a ja niekedy, keď mám chuť, tak si do toho servítka vložím ešte trošku byliniek, ktoré ma v ten deň oslovia, že áno, súčasťou môjho starého ja boli nejaké ťažké nálady, depresie, alebo keď ma prepadnú nejaké negatívne myšlienky ako každého človeka, tak si tam dávam bylinku, ktorá pomôže práve týmto energiám odísť odo mňa. Takže ja momentálne mám takú zmes bylín mix, ale môžete si tam dať levandulu, môžete si tam dať čokoľvek iné, alebo šalviu, alebo aj nič. Takže takto to posypem. Teraz takto ukážem ešte na kameru. Posypala som, ale nemusí byť, hej, ako som už spomínala. A teraz, to takto dám, takže teraz zabalíme servítok s tým, že si povieme, že balíte teraz starú energiu, ktorá bola vo vás. Takže zabalíme, dôkladne zabalíme, aby sme na to mohli ešte písať. Alebo keď sa vám nebude dať písať na ten servítok, lebo ono sa to aj s tou fixkou rozmazáva, tak môžete si zobrať špeciálny papier, ktorý som vám hovorila v inštrukciách, aby ste si zobrali k sebe. A na ten papier si napíšte všetky vlastnosti, ktoré vám na sebe vadia, s ktorými už nechcete žiť a od zajtra už ich mať nechcete a netúžite sa s nimi zobudiť. Takže si tam dajte napríklad som lenivá, som nespoľahlivá, vadí mi na sebe, že stagnujem, že sa bojím prejaviť svoj názor a podobne. Hej? Takže takéto všetky tieto energie a emócie, s ktorými možno žijete už toľké roky, tak poďte si dovoliť zbaviť sa ich, aby vám bolo zajtra už lepšie. Takže napíšte si, dajte si na tú chvíľku, čokoľvek vás napadne.
A počas toho písania ja vám teda budem rozprávať. Energia hromníc, ktorú dnes spoločne zažívame práve počas tohto rituálu, nám pomáha otvárať naše vnútorné svetlo. A my si to spoločné svetlo otvoríme už iba týmto jednoduchým rituálom, že sa zbavíme všetkých zbytočných toxických emócií a zmierime sa sami so sebou. Takže nastane mier medzi vašim svetlom a vašou temnotou. Temnota v nás je naša nežitá podvedomá sila, ktorú dlhodobo mnohí ľudia odmietame. Ja osobne som s tým tiež mala dlhé problémy. Vždy som si myslela, že temnota je zlá a nemôžem ju prijať a vďaka temnote potom nebudem svietiť. Čož som časom pochopila, že tak nie je. A aby bola dualita aj v nás, takže nemôžeme mať v sebe iba svetlo, ale je potrebné mať v sebe aj tú temnotu. A našou úlohou je práve tieto dve zharmonizovať, aby nastal náš vnútorný mier. Takže kvôli tomuto je potrebné prijať svoje temné, ale aj svetlé stránky. Takže keď ste už dopísali, pridajte si tento papier k tomu servítku a keď to potom budete páliť, tak si to priložíte, alebo si ten servítok môžete otvoriť a vložiť si ten papier do toho. A na servítok si poďte napísať moje staré ja. Moje staré ja. A môžeme si tam dať, že ďakujem ti. No my si tu budeme hovoriť, ale tak. Neviem, či máte všetci možnosť ísť teraz niekam k ohňu, alebo si doslova doma zapáliť tu na naše staré ja. Ale ja ho odložím takto do misky zatiaľ a poďme si to najskôr spoločne spraviť mentálne. A ja takto symbolicky zapálim oheň, svetlo, ktoré sa ideme spoločne pokúsiť otvoriť nás. Teraz všetko odložte a zatvorte si oči. Predstavte si, ako v nádychu vchádza do vás svetlo. A s výdychom vychádza hmla von. Nádych, svetlo vchádza od hlavy až po prsty na nohách a s výdychom vychádza hmla von. Hmla predstavuje energetické toxíny, ktoré v sebe máme. Nádych svetlo a výdych hmla. A poďte spoločne vo vizualizácii uvidieť svoje staré ja. Svoje staré ja, ktoré je skľúčené, ktoré je unavené, zhrbené, ktoré život nebaví, alebo je tak unavené, vyčerpané, že už nevie, čo ďalej. Predstavte si, že máte v rukách kúzelnú paličku a poproste túto kúzelnú paličku, aby
vás ako osobnosť naklonovala na tento okamžik. Pre tento okamžik chce dvakrát. Postavte sa oproti sebe a jedno vaše ja bude vaše staré ja. A druhé ja bude to vyššie ja. Bude to nové ja, ktorým sa chcete od zajtra stať. Pred vami novým ja stojí vaše staré ja a nejdeme ho teraz kritizovať, súdiť alebo sa mu vysmievať. Aby nastal mier vo vašom vnútri, musí nastať zmierenie týchto dvoch ja. Kým ho necháme odísť, poďte mu poďakovať. Môžete ho chytiť za ruky, ako by ste naozaj držali človeka a povedzte, ďakujem ti, moje staré ja, za všetko, čo si ma naučilo, čo si mi odovzdalo s láskou a pokorou. Ťa púšťam. A objmite svoje staré ja, ktoré sa čiastočka po čiastočke vytráca spod vášho náručia. A mení sa na svetlo a na lásku. Ako sa cítite po tomto jednoduchom rituáli? Poďte si otvoriť oči a dajte si hlboký nádych a výdych. A vdýchnete si svoje nové ja do vášho fyzického tela. A výdych. A poďte si ešte aj pohybať telom, aby ste si svoje ja, nové ja užili. Môžete sa pohľadkať po tvári, po ramenách, po rukách. Toto všetko ste vy. Vaša svetelná bytosť, ktorá býva vo vašom vnútri, vo vašom fyzickom tele. Dúfam, že cítite aj vy takú úľavu v celom vašom tele. A ja by som ešte rituálne spálila práve by som spálila to, čo sme písali. Takže moje staré ja, ďakujem ti. A keď to budete páliť, tak sledujte, ako sa to vaše staré ja rozpíva, presne tak isto, ako sme to robili v tej vizualizácii. Takže dajte si tá predstava, že už zajtra budete iní. Je to teraz bez salónu rozvlnievať, ale chcela som to spraviť so všetkým všudy. Takže takto to môžete spraviť aj doma. A ak nemáte k dispozícii nejakú takúto nerezovú misku, alebo si ju nechcete nejako poškodiť, tak stačí, keď si zoberiete iba kúsok alobalu a napríklad si dáte tanier a dáte si alobal a tam si to spálite. No a vždy je dobré, keď zle sa mi to páli, už ma popálilo, neviem co všetko. Nevadí. Ja to kvôli vám vydržím. Takže inak potom tie vlasy, oni tak akože fajnovo voňajú, hej, v úvodzovkách. Takže tie bylinky, oni sú tam aj tak akože účelovo. A ja som sa teraz úplne že zamotala a chcela som vám niečo povedať, ale to príde. Aha, to som chcela, že keď robíme akýkoľvek rituál, tak je dobré tie pozostatky, takže v našom prípade popol,
odovzdať nejakému elementu. Ja už to teda robím proces cez oheň a ja mám vo zvyku ešte odovzdať všetok ten popol v vode. Že vo vode začalo a vo vode skončilo. Takže ja, ak teraz skončím, tak to pôjdem podliať vodou a vylejem do WC s tým, že opäť poďakujem elementu vody. Takže aj vy, keď si to budete robiť, nezabudnite poďakovať elementu ohňa za to, že vďaka spáleniu nášho starého ja napríklad v nás otvorí vášeň, bo oheň má veľmi veľa kvalít, takže otvorí v nás vášeň. Nabudí nás s odvahou, aby sme konečne vystúpili z našej komfortnej zóny. Alebo sa opätovne začneme mať radi a dokážeme si povedať, áno, stojím si za to a nebudem sa tu ja už lutovať, ale idem do toho s odvahou a verbou. Takže vždy je fajn poďakovať ohňu alebo vode a iným elementom za to, že nám pomáhajú a dodávajú nám ich energiu. Teraz vlastne aj cez ten dym, aj to si môžete potom sledovať, že keď budete páliť to svoje staré ja, tak vnímajte, akoby to staré ja cez ten dym z vás odchádzalo von. A svetlo a temnota sú opäť v harmónii. Sú vo vás a nastal mier. Pretože keď máme v sebe naozaj mier vo všetkých našich telách, tak my sme v balanse a sme v našom vlastnom strede. Vtedy sa cítime šťastne a spokojne. Takže, milé dámy, páni, ja vám veľmi moc ďakujem, že som mohla s vami stráviť, aj keď teda iba online, zatiaľ takýto rituál premiérový, rituál svetla. A budem veľmi rada, keď so mnou pozdieľate vaše zážitky, ako sa cítite po možno vašom prvom rituáli a ako vám to pomohlo. Pretože napríklad už iba odstrihnutie tých vlasov je keby z vás padol 5-kilový aj 10-kilový kameň niekedy. Ja to tak mávam vždy, keď si ustrihnem tie vlasy. A naozaj ich nemusí byť veľa. Videli ste, že ja som si ustrihla iba končeky prstov, končeky vlasov, hej? Takže nebojte sa a poďte do toho. Rituály sú krásne, jednoduché a vždy pomáhajú vtedy, kedy majú. Takže sa do toho netlačte, ani keby ste napríklad na to dnes nemali chuť spáliť doslova samú seba. Ale bolo by to veľmi prínosné pre vašu dušu, keby ste to spravili práve v týchto hromničných energiách, pretože vás to veľmi hlboko očistí. Takže ja vám ďakujem. A nezabudnite, že nik a nič nestojí za to, aby ste na seba vo svojom živote zabudli. Ďakujem a ďakujem aj za komentáre. Majte sa krásne. Namaste. Ahoj.